zápismi prvákov sa školy uchádzajú o svojich budúcich žiakov. Po Lichne sa konali tradičné páračky spojené s kultúrnym programom. Družstvo stolnotenisového klubu FTC Filiakovo sa zatiaľ drží v prvej polovici tabuľky. Po spravodajskej časti uvidíte záznam zo zasadania mestského zastupiteľstva v Lučenci. Prvý mesiac v roku je v základných školách vždy pestrý a náročný. Po prázdninovej prestávke prichádza skúškové obdobie, hodnotenie prvého polroka, ale i tzv. Boj o budúcich žiakov. Zápisy prvákov sa zväčša konajú už po 20. januári a hoci sa priebežne dá výber školy posunúť aj neskôr, slávnostné jedno- či dvojdňové nábory už majú svoju tradíciu. Veľký význam vedenia škôl kladú na oslovenie rodičov detí a ponúknutie takých podmienok deťom, aby ich rozhodnutie bolo práve v prospech tej ich školy. Rodičia filiakovských detí i predškolákov z okolitých obcí majú na výber dve základné školy s vyučovacím jazykom slovenským a dve s vyučovacím jazykom maďarským. Pri zápisoch sa teda zoznamujú nielen s priestormi školy, ale najmä s pedagógmi, možnosťami mimoškolských aktivít alebo špeciálnych zameraní vo vyšších ročníkoch. Kým niektoré školy už majú prvotné zápisy za sebou, niektoré to ešte len čaká. Dôležitá informácia predovšetkým pre všetkých rodičov 6-ročných detí i tých, čo tento vek ešte do konca augusta dovršia, však je, že povinnosť zapísať dieťa do školy im vyplýva zo zákona a za jej nesplnenie môže byť uložená dokonca aj pokuta do výšky 331 eur. Nech si teda, milí rodičia, vyberiete ktorúkoľvek z nich. Nezabudnite, že okrem dieťaťa potrebujete zobrať so sebou aj jeho rodný list, zdravotnú kartičku a váš občiansky preukaz. Len vo Filiakove sa to týka vyše 130 rodín a pribudnú určite aj cez Poľný. Ako sa rodiny napokon rozhodli a koľko prváčikov jednotlivým školám pribudne, sa dozviete zhruba o 3 týždne. Nie je tomu tak dávno, čo sa na slovenskom vidieku žilo podľa zvykov a ľudových tradícií. Dnes sú však dediny pusté a tradície pomaly zanikajú. No vždy sa nájde skupinka nadšencov, ktorým to nie je ľahostajné a zorganizujú kvôli zachovaniu tradičnej kultúry zaujímavé podujatie. V sobotu 25. januára to boli páračky v malebnej dedinke Polichno. Dnes sme zorganizovali tu v Polichne v spolupráci s obecným úradom my ako miestny odbor Mačice slovenské páračky. Chceli sme si s tým pripomenúť to, čo robili naši predkovia a pospomínať si na staré zlaté časy, dá sa povedať. Je to príležitosť pre všetkých nás, ktorí pochádzame z tadialto a väčšinou tu už ale nebývame. Všetci sme sa odsťahovali, sme sa spoločne stretli a zároveň je to príležitosť hlavne pre našich mladých, aby videli, ako ich starí rodičia, prastarí rodičia niekedy žili. Všetko sa tu začalo o 11. hodine, keď ženičky zasadli k stolu a začali párať. Popri tom rozprávali a spievali ako za starých čias. Čo chvíľa ich obkolesili deti zo základnej školy Lacanovo-mestského z Lučenca a aj tie sa chytili do roboty. Návštevníci si zatiaľ pochutnávali na domácich dobrotách z rúk šikovných gazdiniek. A ako si spomína rodáčka z Polichna na tie skutočné páračky? Tak ako sme sa zišli večer k tej žene, ktorá nás pozvala, ktorá chystala periny a vankúše cére na vydaj. No a potom tam ženičky spomínali všelijaké príhody. No. A potom nám dali čajík, pampuchy o 10:00, taká bola taká pauza. A potom sme pokračovali ďalej až do noci. Potom ženy chodili aj chlapov mátať, ktorá žena bola na páračkách a muž bol doma, tak oni ho tak ako prepadli. No. Deti si pre tento deň pripravili aj hudobno-dramatické pásmo, ktoré naštudovali v rámci folklórneho súboru Laník, pôsobiaceho na základnej škole Lacanovo-mestského v Lučenci. Aj mesto Lučenec záleží na tom, aby regionálna výchova v školách bola spojená so životom a práve tieto páračky sú toho veľmi dobrým príkladom. Naše deti z folklórneho súboru Laník vedieme k tomu, aby to bolo v praxi, aby to bolo spojené so životom a aby to nebolo také odtrhnuté teória od praxe, takže aby to naživo videli, určite sa im to viacej páči a viacej si to zapamätajú. Takže preto Políchno, že je to moja srdcová záležitosť, pretože je tu už pomaly viacej chalupárov ako domácich obyvateľov
a náš súbor Laník je už vlastne v našom regióne známy, robí nám veľkú radosť a hlavne jeho vedúca pani Lerincová. Deti na pódiu vystriedal heligonkár Ľubomír Mlynarič a zahral ľudové piesne príznačné pre tento región. Počas páračiek v Polichne sa deti mnohému priučili, okrem toho sa postretali priatelia a rodáci z tejto obce, ale podstatné je, že sme si pripomenuli tradíciu, ktorá už pomaly úplne vymizne z dnešného života. Už niekoľko rokov si v tomto období pripomínajú študenti Filakovského gymnázia Deň maďarskej kultúry. Improvizovaným hudobno-dramatickým pásmom chceli osloviť hlavne širokú verejnosť, preto sa naň pripravovali už niekoľko dní dopredu. My, Filaki gymnazista, kuď kde sú tunkera na prá, maďa kultúra na piára. My, filakovskí gymnazisti, sme sa na tento deň tešili a dobre pripravili. Zostavili sme si krátke predstavenie aj s hudobným sprievodom, ktorým sme chceli ľuďom v meste vysvetliť, prečo je tento deň významný a spomenúť si na niektorých velikánov maďarskej kultúry. A tak sa 22. januára na viacerých miestach vo Filakove prekvapení obyvatelia započúvali do stručnej histórie maďarskej hymny, či v poetickom prednese pripomenuli jej slová. Krátke predstavenia si vypočuli pracovníci a klienti, či návštevníci radnice, pošty, niektorých bank i obchodov. Aktivity študentov sa väčšine oslovených malých obecenstiev páčili. Veľmi ma tie deti prekvapili, ale príjemne. Teším sa, že práve mladí nám takýmto spôsobom pripomínajú naše korene. Bolo to veľmi pekné. Podľa mňa nás ľudia prijali pozitívne. Ohlasy sú dobré a je dôležité, že takéto aktivity robíme. Moment prekvapenia a vyvolania záujmu teda študentom vyšiel. V Lani sa dosť podobným spôsobom na troch miestach v meste predstavilo vyše 120 študentov naraz. Teraz bola síce skupina menšia, ale miest, kde verejnosť očarili, oveľa viac. Myslím si, že pripomenutie si národnej hymny počas Dňa maďarskej kultúry je dôležitým momentom hlásenia sa k svojej vlastnej identite. Deň kultúry národnostných menšín je vtedy veľkým sviatkom, keď všetci jej aktéri, organizátori i diváci pochopia a považujú za najdôležitejšie pripomínať si svoje dejinné udalosti, či šíriť a uchovávať vlastné tradície, folklór, kultúru a národnú hrdosť. Práve to sa študenti gymnázia vo Filakove týmito akciami snažia dosiahnuť. Vďaka spolupráci materskej školy na Partizánskej ulici, rodičov detí, mesta Lučenec a hokejového klubu Lučenec mohli deti z Mravčekovej, Lienkovej a Motýlikovej triedy každý piatok od novembra do konca januára tráviť pohybovú aktivitu na ľade. V piatok 24. januára deti ukázali, čo sa naučili a to všetko predviedli na zimnom štadióne v Lučenci. Profesionálnym prístupom organizované tréningy pod dohľadom trénerov umožnili deťom nadobudnúť sebavedomie na ľade a zvládnuť základné i zložitejšie korčuliarske prvky. Cieľom bolo, aby sa aj tí najmenší popri zábave a hrách zbavili strachu z ľadu a zlepšovali, zdokonaľovali svoje nadobudnuté korčuliarske schopnosti. Všetky fázy tréningov absolvovali deti aj s pani učiteľkami. Takže sú to deti z materskej školy ulica Partizánska v Lučenci. A je to záverečný kurz korčuľovania. Dneska máme také záverečné vyhodnotenie. Kurz prebiehal december a január. Každý piatok sme sem chodívali s deťmi autobusom. No a učili sa základy korčuľovania, nebojacnosť, ohybnosť, proste odvaha na ľade, ktoré sú súčasťou nášho školského vzdelávacieho programu Šantivé slniečka, kde sme, naša škôlka sa zamerala na šport a environmentálnu výchovu. No, toto je už taký tradičný kurz, kde sme predtým robívali s pani učiteľkami sami tieto kurzy. A teraz máme tento rok takú novinku, kde sme využili trénerov hokejového klubu, ktorí si naozaj podchytili teraz tieto talenty, zmapovali si šikovnejšie deti a náväzne môžu už s týmto individuálne, s týmito šikovnými deťmi pokračovať. Prípadne ešte sme rozmýšľali, že rozvinieme tú spoluprácu ďalej na ďalší školský rok a tie detičky, ktoré odchádzajú do základnej školy, tak si ich hneď tréneri podchytia a môžu už potom pokračovať riadne ako hokejovom klube.
Ja by som sa chcela veľmi pekne poďakovať za hokejovému klubu za túto ponuku, že vlastne tieto detičky z materskej školy mohli sa zúčastniť takejto krásnej akcie. Veľká vďaka patrí pani riaditeľke a celému kolektívu materskej školy. Nebolo to tak dávno, keď sme na porade riaditeľov diskutovali o tom ísť do toho, neísť do toho. Predsa je to veľká zodpovednosť či za organizáciu a hlavne za tú bezpečnosť detí. Takže som veľmi rada, že pani riaditeľka išla do toho a držím im palce. No a deťom na záver by som zaželala veľa šťastných kilometrov na korčuliach. Korčuľovanie je všestranný šport, ktorý vyžaduje koordináciu, silu, obratnosť, flexibilitu aj vytrvalosť. Ovzdušie na zimnom štadióne je bezprašné, preto je vhodné aj pre alergikov či astmatikov. Pohybom v chladnom prostredí sa dieťa otužuje a zvyšuje kapacitu pľúc. Práve pre tieto vlastnosti je jedným z najvhodnejších druhov telesných cvičení pre deti. Každé dieťa dostalo medailu za úspešne absolvovaný prvý korčuliarsky kurz. Niekedy začiatkom jesene sme priniesli príspevok o tom, že filiakovský šport je bohatší o ďalšiu ligovú súťaž a záujemcovia o stolný tenis majú nové možnosti na užitočné trávenie voľného času. Zaujímalo nás, ako na tom stoja filiakovskí pingpongisti v druhej polovici tejto súťaže. Je tu už odvetý zápas s veľkým pretíšom, hráme teraz na domácej pôde. Prvú sériu sme dokončili na 5. mieste FTC STK Filakovo, čo je veľmi vzácne vzhľadom na to, že hráme prvý ročník a v prvom ročníku sme nemali vážnejšie ambície, len sa zoznámiť so súťažou, nazbierať skúsenosti, spoznať troška štýl hry spoluhráčov. Je potešujúce, že máme rozšírený oddiel, okolo 10 aktívnych hráčov, čo nám predurčuje to, aby sme v ďalšom ročníku otvorili aj B manšaft, takže budeme v tejto súťaži mať aj A, aj B tým. Ako to vyzerá so záujmom verejnosti diváckej alebo povedzme ďalších nejakých talentovaných hráčov? Skôr je veľmi úzky okruh tých, ktorí sa zaujímajú o ten stolný tenis, väčšinou rodinní príslušníci. Ale je potešujúce, že máme záujem mladých hráčov, máme teraz licencovaného trénera, ktorý začne tréningový proces, o tom ešte skoro hovoriť, ale len to naznačujem. Takže robíme na tom, aby sme tú materiálnu základňu troška rozšírili, aby sme mali ten tréningový proces ešte lepší a ešte aktívnejší ako doteraz. Ako uvítali nováčika súťaže družstvo stolnotenisového klubu FTC ostatné kluby, sme sa spýtali zástupcu ich súpera z 15. kola, ktorý sa hral v telocvični základnej školy na Farskej lúke. Našim súperom sú domáci STK Filakovo. Prakticky je to nováčik, ktorý v tejto súťaži hrá prvú sezónu. Ja si myslím, že je prínosom, pretože momentálne figuruje v tabulke na 5. mieste 4. ligy Západ. Hrajú chlapci pomerne dobre na to, že prvý rok hrajú v tejto 4. lige. A sami pozdávajú, že budú, do budúcnosti budú napredovať. Ako ďalej, že budú výkonnosti napredovať a budú hrať lepšie. Len chyba je to, ako aj u nás, že nemajú mládežníkov, ktorí by doplňali to mužstvo. Tiež takisto hrajú to hráči staršieho veku od 40 rokov vyššie. Prakticky mládežníkov momentálne nemáme ani my žiadnych. Sme prevažne hráči okolo 60 rokov. Priemer vekový máme okolo 60 rokov, naše mužstvo. No a prakticky hráme tento stolný tenis v tejto 4. lige zo záľuby, aby sme sa hýbali, aby sme športovali v takomto veku a len z tohoto titulu. Hoci naši napokon tento zápas prehrali, počas vyše 4 hodín zápasu tu vládla veľmi dobrá atmosféra. Ako ste sami na našich záberoch videli, záujem verejnosti o tento šport zatiaľ veľký nie je, ale svojich priaznivcov zo pár predsa len má. Aj takých, ktorí ho ťahajú len tak rekreačne, respektíve klubovo a podporujú aj iným spôsobom. Ja osobne som veľmi rád, že už fungujeme aj súťažne, nielen rekreačne. Rekreačne sme to začali pred tými 3 rokmi. Naozaj to je šport, ktorý môžu hrať všetky vekové kategórie, od tých najmenších až po tých starších. Toho dôkazom je aj náš klub, čo sme ako seniori. Dá sa povedať, že najstarší hráč má 70 rokov. Tí mladší sú 17-roční, sme radi, že aj tí ku nám prišli, lebo to je naša budúcnosť. Takže my máme dvere otvorené pre každého. Dá sa povedať, kto má záujem, môže prísť. Nech sa poinformuje.
Jasné, máme len dva stoly na jednom mieste, dva stoly na druhom mieste. Nemôže to byť o tom, aby došli naraz 20, ale hovorím, vítame každého a vieme sa prispôsobiť, vieme prispôsobiť tie termíny tréningové, kto si kedy chce zahrať. Naozaj, ja len môžem poďakovať vedeniu mesta a takisto aj vedeniu FTC, samozrejme pánu riaditeľovi školy, tu dole na ZEŠ, Lajoša Močáriho, že máme takéto dobré vytvorené podmienky. Toto vo Filakove podľa mňa chýbalo a konečne sa niečo zadarilo, takže veľká vďaka všetkým, ktorí sa to pričinili. Potešujúca je ešte jedna informácia. Na mesiac marec sa pripravuje mestský turnaj jednotlivcov o pohár primátora mesta. Možnosť prihlásiť sa má každý, bez ohľadu na vek. A snáď sa aj na takýchto turnajoch objavia nové talenty pre náš stolnotenisový klub. Prajeme im v súťaži ešte veľa víťazných loptičiek a šťastné pálky. Vítam na 25. zasadnutí mestského zastupiteľstva v Lučenci. Vítam medzi nami občanov, členov poslaneckého zboru, samozrejme riaditeľov mestských organizácií, zástupcov médií, zamestnancov mestského úradu a všetkých prítomných. Podľa prezenčnej listiny, ktorú som preskúmala, konštatujem, že sa dnešného rokovania zúčastňuje nadpolovičná väčšina všetkých poslancov, preto v súlade s zákonom o obecnom zriadení vyhlasujem zasadnutie za uznášania schopné. Z dnešného rokovania sa ospravedlnili poslanci, pán poslanec Klochan a pán poslanec Mičko. Ostatní sme tu. Dovolte mi, keďže vlastne máme sa na zasadnutí mestského zastupiteľstva stretávame prvýkrát v tomto roku, dovolte mi, aby som sa teda poďakovala všetkým aj pracovníkom mestského úradu, mestským organizáciám, podnikateľským subjektom, vám, poslankyniam a poslancom za spoluprácu a prejavenú dôveru v predchádzajúcich rokoch, v predchádzajúcom období, ktorú ste mi dali hlavne pri schvaľovaní niekedy aj nepopulárnejších a ťažších vecí, ktoré sme mali v programoch našich zastupiteľstiev, ktoré však boli nevyhnutné pri šetrení a znižovaní výdavkov v rámci konsolidácie, hlavne v roku 2013, takisto zároveň aj občanom za trpezlivosť pri realizácii aktivít, viete, ktorých investičných hlavne, kde naozaj v priebehu týchto aktivít sme naozaj požadovali, aby teda sme všetci boli trpezliví, kým teda niektoré veci dokončíme. Vďaka tomuto systematickému a cieľavedomému vlastne úsiliu a tejto našej vzájomnej spolupráci vstupujeme do roku 2014 s takým ekonomickým a finančným postavením, ktoré jednoznačne vytvára predpoklady preto, aby sme v našom novom roku zatraktívnili mesto pre potenciálnych investorov, aby sme výrazne zlepšili kvalitu života našich občanov, aby sme vybudovali infraštruktúru v meste, pretože môžeme konštatovať, a konštatovali sme to aj na konci teda roku 2013, že mesto je v najlepšej finančnej kondícii za posledných 10 rokov, keď sme preukazovali, čo sme preukazovali teda číslami a údajmi. A v podstate výsledkom týchto troch rokov, kde sme v rámci tých troch rokov možno budovali menšie investície, menšie akcie, menšie nejaké, možno riešili nejaké menšie podujatia, či už kultúrneho, sociálneho a iného charakteru, budeme vedieť už v tomto roku naozaj financovať aj, dovolím si povedať, náročnejšie alebo finančne náročnejšie investície a toľko akcií, že teda naozaj budeme vedieť vyhovieť, dovolím si tvrdiť, väčšine požiadaviek našich občanov, ktoré sme vo volebných obvodoch zisťovali a na ktoré vlastne oni poukazovali v rámci života alebo priestoru, v ktorom žijú. Ideme teda investovať do rozvoja mesta a takisto aj rozširovať služby pre našich občanov. Predpokladám, že sa nám podarí okrem týchto vecí, našich investičných akcií, tak ako sme si ich schválili na rok 2014, podaria aj ďalšie veci, ktoré máme naplánované vo vzťahu k investíciám, a to je rekonštrukcia tejto budovy, v ktorej momentálne sedíme, odštartovanie ďalšieho obchodného centra na námestí, teda už konečne dokončenie tej tzv. Našej tretej etapy budovania námestia alebo zveľaďovania mesta ako takého, ale hlavne sa nám podarí dotiahnuť aj rozpracované investície,
do nášho priemyselného parku a priemyselnej zóny, tak ako sme to v súčasnosti momentálne pripravili a dúfam, že skoro budeme v zastupiteľstve tieto veci schvaľovať. Takže toľko to, taký úvod vo vzťahu k novému roku a samozrejme všetko dobré, veľa zdravia, veľa síl, veľa trpezlivosti, vzájomnej tolerancie. Myslím si, že v štvrtom roku nášho pôsobenia, spoločného pôsobenia potrebujeme každý uchopiť zdravý rozum do hrsti a riešiť veci, ktoré sú pre nás, či už v osobnom alebo pracovnom živote, naozaj potrebné. Na úvod teda už nášho rokovania mi dovolte, aby som pristúpila k schváleniu programu, ktorým sa budeme na dnešnom rokovaní riadiť. Má niekto pripomienky k tomuto programu? Materiály ste obdržali tak, ako je zvyčajné podľa rokovacieho poriadku. Ak nemá pripomienky, skúsime sa zaprezentovať a otestovať naše zariadenie technické, takže poprosím, prezentujte sa pred hlasovaním. Dobre, takže prezentovaných 23 poslancov. Budeme hlasovať za program, ktorý máte pred sebou. Poprosím vás, hlasujme. Za 23, proti nikto, nikto sa nezdržal, program sme schválili v nezmenenej forme, teda predložený program. Poďme k bodu 2, schválenie overovateľov zápisnice a zostavovateľov uznesenia. Poprosím vás, máte návrhy za zástupcov poslancov, zostavovateľov uznesenia. Naposledy sme mali pani poslankyňu Dedinskú a pana poslanca Lavku. Pán poslanec Barcaj. Pán poslanec Slivka. A za overovateľov zápisnice naposledy sme mali pani poslankyňu Uličnú a pána poslanca Konečného. Pán Marko. Pani Václavíková. Ďakujem. Takže pristúpime. Má niekto teda ešte nejaký iný návrh, doplnenie, zmenu? Ak nie, pristúpime teda k schváleniu takto navrhnutého uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje za zostavovateľov uznesenia pána poslanca Barcaja, pána poslanca Slivku a za overovateľov zápisnice pána poslanca Marku a pani poslankyňu Václavíkovú. Poprosím, prezentujme sa pred hlasovaním za toto uznesenie. Prezentovaných. Hlasujeme za mnou prečítané uznesenie. Za 23, proti nikto, zdržal sa nikto, uznesenie schválené. Prechádzame k bodu 3. Nášho programu máte pred sebou materiál Elektronizácia služieb mesta Lučenec, koncepcia rozvoja informačného systému, skratka KRIS. Myslím si, že máte dosť informácií jednak v materiále a jednak aj z predchádzajúceho zastupiteľstva, kde sme schvaľovali zapojenie sa alebo žiadosť o nenávratný finančný príspevok vo vzťahu k elektronizáciu a rozširovanie služieb občanom a takisto aj rozširovanie služieb vo vzťahu alebo respektíve zvyšovanie kvality a úrovne elektronizácie na našom úrade. Nebudem to čítať, nebudem sa k tomu znovu vracať. Ide o to, že podmienkou preto, aby sme tento projekt mohli podať, je uznesením schválená koncepcia rozvoja informačných systémov mesta Lučenec podľa predloženého návrhu a respektíve podľa podmienok, ktoré si určuje samozrejme donor. Má niekto k tomuto materiálu nejaké pripomienky?
Ak nie, tak aby bola žiadosť nenávrat, teda žiadosť kompletná, poprosím, prezentujte sa pred hlasovaním za schválenie tejto koncepcie ako súčasti žiadosti. Prezentovaných 23. Hlasujeme za uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje koncepciu rozvoja informačných systémov mesta Lučenec, poznámke KRIS, skratka podľa predloženého návrhu, tak ako máte v materiáli. Poprosím, hlasujme. Za 23, proti nikto, nikto sa nezdržal. Uznesenie schválené bude súčasťou žiadosti. Ďalší bod programu. Pod bodom 4 máme návrh na predĺženie dobrovoľnej zbierky na spolufinancovanie rekonštrukcie budovy bývalého domu smútku v centrálnej časti Cintorína v meste Lučenec. Takisto problematika je pre nás všetkých známa. Niekoľkokrát sme ju rozoberali nielen na mestskom zastupiteľstve, koniec koncov sme schvaľovali, odsúhlasovali verejnú zbierku, vyhlásenie verejnej zbierky. Preto dnes takisto v materiáli máte informáciu, koľko je vyzbierané a chceme znovu predĺžiť možnosť teda verejnej zbierky v našom meste. Termín je do konca roku 2014, áno? Takže toto je náš zámysel s tým, že ak samozrejme všetci viete, materiály sme mali aj v rozpočte na túto stavbu, respektíve na túto rekonštrukciu vyčlenené prostriedky, ale boli by sme radi, keby sme aj verejnou zbierkou vlastne získali takéto prostriedky. Má niekto k tomuto materiálu, ktorý máte pred sebou, nejaké pripomienky, návrhy? Ak nie, poprosím vás, aby sme sa prezentovali pred schvaľovaním uznesení. Prezentovaných 23 poslancov. Budeme schvaľovať uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci berie na vedomie dôvodovú správu o realizovaní dobrovoľnej zbierky na obnovu bývalého domu smútku v centrálnej časti Cintorína v Lučenci v roku 2013. Schvaľuje predĺženie dobrovoľnej zbierky na spolufinancovanie rekonštrukcie budovy bývalého domu smútku v centrálnej časti Cintorína v Lučenci, vyhlásenej uznesením číslo 104 z roku 2013 zo dňa 23.4.2013. Poprosím, hlasujme. Za 23, proti nikto, nikto sa nezdržal. Uznesenie schválené. Pod bodom 5 máme program interpelácie poslancov. Ak máte nejaké interpelácie, ak nie, môžeme prejsť ďalej. Pod bodom 6 návrhy a podnety pánov poslancov. Ak nie, môžeme ísť do rôzneho. Ak by sme chceli niečo v rôznom, ak nie, prejdeme do diskusie. Ak nie, môžem len poďakovať pod bodom 9. Záver. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste dnes brali účasť vo vzťahu k dnešnému mimoriadnemu, nazvime ho, aj keď zákon nepozná, mimoriadne zastupiteľstvo, pretože práve preto, aby sme mohli ísť do fondov, tak sme hlavne schvaľovali bod 3 KRISKu k elektronizácii. Takže za toto vám naozaj ďakujem. Zápismi prvákov sa školy uchádzajú o svojich budúcich žiakov. Po Lichne sa konali tradičné páračky spojené s kultúrnym programom. Filakovskí gymnazisti si aj tento rok pripomenuli Deň maďarskej kultúry. Deti z materskej školy na Partizánskej ulici v Lučenci absolvovali svoj prvý kurz korčuľovania. Družstvo stolnotenisového klubu FTC Filakovo sa zatiaľ drží v prvej polovici tabuľky. Po spravodajskej časti uvidíte záznam zo zasadania mestského zastupiteľstva v Lučenci.